Pri mikrofóne Milan Vývlek z týmu Xanto. Ako zhodnotiť tento zápas Halmeš City? Dramatický súboj, v ktorom ste prehrávali, dotiahli ste to ešte do prestávky, ale predsa len sa to zlomilo vo váš neprospech. No tak v prvom rade dobrý večer. No a zápas to bol, z našej strany sme pravili vlastne posledné dva zápasy skôr ako priateľské a prípravu do barážneho postupu. A no škoda, spravili sme kus práce za 10 minút z 3-0 na 5-3. A potom to už asi prišlo, že sme si v hlavách uvedomili, že však je to len priateľský a dovolili sme superovi vyrovnať. Ešte sme to stihli otočiť o gól, ale nakoniec boli lepší a zaslúžene vyhrali. A treba pochváliť aj hráča jedného, sedmička, Halmeš City, vynikajúci futbalista. Kde prišiel možno ten naozaj zlomový moment, kedy sa z toho polčasového vedenia už teda stala prehra? No viete čo, ťažko povedať. Asi zlomový bol ten skôr, by som povedal, nejak ako vlastný gól. Keď brankár si to položil na zem a to vlastne to pravidlo, že je už lopta v hre, asi vtedy to tam prišlo. Ale nevadí, vlastne, ako som povedal, brali sme to skôr ako priateľské zápasy. Takže som rád, že sme sa dostali tam, kde sme sa dostali, vlastne za 2 roky môžeme postúpiť do prvej ligy a to bol aj náš cieľ. Ukázal tento zápas aj nejaké pozitívum, na čom sa dá stavať, povedzme, a na čom možno postavíte základ svojej hry v boji, teda o ten plánovaný postup? Samozrejme, v prvom rade, keď môžem náš tým trošku tak pokašľať, tak musíme sa zísť viacerí, lebo stávali sa zápasy, že sme mali aj pokuty, kontumácie, ale keď je nás takto viac, tak je to v pohode a sú to šikovní chalani všetci, každý vie, že čo má hrať a do toho budeme stavať aj základ a vlastne dvojbaráž. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Dovidenia.